Pri mikrofóne TV Centrum máme jedného z účastníkov turnaja, priamo hráča. Možno by som sa vás opýtal, ako sa vám pozdáva na tomto turnaji, prípadne či ste prvýkrát na takomto podujatí a konkrétne tu v Giraltovciach. Tak ako v týchto Giraltovciach som prvýkrát na tomto turnaji a veľmi sa mi tu páči, ako hlavne čo sa týka posedenia pre hráčov a tak ďalej, takže som veľmi spokojný. Je tu dobrá atmosféra, no trošku sme prehrali obidva zápasy, ale dúfam, že na budúce to bude lepšie trošku. Takéto turnaje sú hlavne nie o tých výhrách, ale možno aj o takom utužovaní kolektívu medzi učiteľmi. Ako to vnímať ako pedagogický pracovník, takýto turnaj? Je to pre vás lepšie alebo horšie ako v škole? Prípadne aké pozitíva vidíte na takýchto stretnutiach? Tak vidím pozitívum v tom, že samotní kolegovia z našej školy, tak vlastne máme málo kedy takú možnosť byť spolu a tak sme za jedným stolom a môžeme preberať veci, ktoré sa netýkajú školy. Čiže myslím, že je to veľmi dobré na utužovanie vzájomných vzťahov. Ďakujem pekne a budeme držať palce ďalej. Ďakujem aj ja. Pri mikrofóne je riaditeľ Centra voľného času v Giraltovciach, pán Jan Vlk. Pán riaditeľ, ako by ste zhodnotili vašimi očami tento turnaj počas 3 dní? Tak, mojimi očami by som tento turnaj zhodnotil veľmi pozitívne. Čo sa týka z priebehu turnaja, môžem len skonštatovať to, že mali ste možnosť vidieť kopec dobrých stretnutí. Čo sa týka turnaja o pohár riaditeľa Centra voľného času, tak mali sme možnosť v stredu vidieť kategóriu chlapci stredných škôl. Vo štvrtok to boli dievčatá, no a dnes boli pedagogickí zamestnanci a priatelia Centra voľného času. Takže tieto vaše slova potvrdzujú, že Centrum voľného času sa nevenuje možno len žiakom, stredoškolákom, žiakom základných škôl, ale aj pedagogickým pracovníkom, či už starším ľuďom, ktorí opustili dávno školské lavice. Tak predovšetkým tento turnaj bol akýmsi relaxom pre pedagogických pracovníkov, ktorých zastrešujeme externou formou, ktorí pre nás pracujú. Verím tomu, že takýto turnaj nie je posledný z organizácie Centra voľného času. Tento turnaj už je 3. ročník, takže verím tomu, že príde ešte aj 4., a 5. a 6. ročník a ďalšie ročníky. Čo sa týka ostatných priateľov Centra voľného času, boli prisľúbení, že prídu ešte aj rodičia. Nestalo sa to tak, takže sme mali 6 družstiev. A myslím si, že tento deň bol výnimočne veľmi dobrý aj pre pedagogických pracovníkov, aj pre staršiu skupinu. Ďakujem veľmi pekne a budeme držať palce do budúcna pri podobných podujatiach. Ďakujem pekne. Vážení účastníci turnaja, dámy a páni, ktorí ste tu na športovej hale Igora Nováka, ja by som vám chcel poďakovať za dnešný turnaj. Na začiatku už som hovoril, že si to veľmi vážim, že ste prišli na turnaj pohár riaditeľa Centra voľného času. Čo sa týka dnešného turnaja, myslím si, že ste si zasúťažili, aj keď my ako Centrum voľného času sme dali prednosť na prvých 3 miestach iným celkom, to sa váži. Čo sa týka vyhodnotenia dnešného turnaja, tak na 5. mieste v tomto súboji sa umiestnili Spojená škola internátna zo Svidníka. 4. miesto patrí Centru voľného času v Giraltovciach. No a v tejto chvíli na pohárovej pozícii 3. miesto patrí Základná škola Kračunovce. Druhé miesto patrí Základnej škole Giraltovce. No a prvé miesto po 6 rokoch vôbec absolvovanie takých cyklických ústavných cvičení podľa slov jedného z účastníkov vyššieho územného celku Prešov.